Ja by som sa chcel opýtať, že keď už je firma, ktorá má, povedzme, že hotový e-shop, tak aké sú tie ďalšie kroky na to, aby mohla fungovať v online priestore? No, čiže máš e-shop postavený a nechodí ti tam žiadna návštevnosť, keď tak ti tam chodí nejaká rodina a ty o tom ani nevieš. Čiže potrebujeme, te, teraz si prejdeme vlastne všetky kroky, ktoré ty potrebuješ spraviť, ö, všetky tie nastavenia, aby si vedel vlastne, jednak pustiť tú reklamu, vedieť ju merať a získať ďalšie informácie, ďalšie dáta a efektívne vlastne posielať produkty cez do tých reklam a tak ďalej. Čiže úplne prvú vec, čo musíš spraviť, máš hotový e-shop, tak si nastavíš nejaký analytický nástroj na meranie návštevnosti. Najpoužívanejší je Google Analytics, Teraz vlastne od budúceho roka už bude pre všetkých povinne bežať Google Analytics 4, čiže je to nástroj, ktorý sa stále vyvíja. A teraz máš možnosť si nastaviť aj Google Analytics 4 a paralelne s tým aj Google Analytics Universal. Tá sa používa už dlhšie, táto verzia. A vlastne slúži to na to, aby ty si vedel si zmerať, že koľko ľudí si mal na stránke, ako dlho sa na stránke zdržali, či vykonali nejaké akcie, či vykonali nejakú konverziu napríklad objednávku, či si vložili košík do, do, do košíka mm. niečo, koľko mali rokov, z, akých, z akého boli, z aké lokácie mesta, obce a tak, ne obce, ale z akého mesta boli. Takže vlastne ten Google Analytics, ak ja tomu správne rozumiem, je, na to, je nástroj, aby si mohol ďalej pracovať s tými ľuďmi a nejako zacíliť reklamu. No je to na to, aby si vedel proste, aby si spoznal tých svojich náštevníkov a zároveň vidíš, že či uh, podľa zdrojov náštevnosti vidíš, že, že či ti nejaká kampaň vieš si to merať, tam si to vieš merať pri kampaniach, napríklad na Google si to vieš, alebo aj na Facebooku, alebo na Mete si to vieš merať už priamo v kampani, ale Google Analytics uh, ti dá taký širší rozhľad vlastne mhm. o tých návštevníkov, ktorí prišli, lebo tam už vid, lebo v Google vidíš proste nejaké dáta o tých ľuďoch ale, alebo o tých uh, návštevníkov, ale nevidíš, uh, teraz som myslel Google Ads, ale nevidíš tam proste uh, ďalšie veci, že ako dlho sa zdržali na stránke, uh -huh. uh, ktoré stránky si pozerali, aká bola ich vstupná, uh, výstupná stránka a tak ďalej. Na to máš Google Analytics a tam si vieš všetky tieto veci merať. A na základe toho si vieš potom vytvárať aj publika a uh, efektívnejšie cieliť tú reklamu, lebo môžeš zistiť, že uh, 30% alebo x% tvojich... Uh, Potenciálnych ale, klientov? Abo alebo už tvojich klientov? Mm -hmm. Tak uh, má v záujmoch, že sú to, ja neviem, uh, častí návštevníci nejakých stránok alebo baví ich, proste pozerať na YouTube videá o varení alebo čokoľvek a vieš potom si ty definovať tieto publika a na tieto publika potom cieliť tie svoje kampane. Čiže toto je Google Analytics. Ďalej, čo je veľmi dôležité, je si správne nastaviť Facebook Business Manager. Je to vlastne také biznis miesto, kde ty <kým> máš prístup alebo kde ty spravuješ všetky svoje veci v rámci... Facebooku a Instagramu, čiže v rámci METI. To znamená, že máš tam vytvorený svoj reklamný účet, máš tam pridané svoje uh, Facebook stránku, svoju Instagramovú stránku, máš tam pridanú svoju doménu. Uh, teda mm, e svojho e-shopu, máš tam uh, vytvorený Pixel, to je ďalší vlastne analytický nástroj zase od uh, METI, uh, na to, aby si vedel... Uh, aby Facebook vedel, alebo Meta, aby vedela, uh, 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 aké sú efektívne tie kampane. To je niečo ako Google Analytics, ale je to pre Meta. Takže uh, vlastne každé, nejaké, každé to prostredie potrebuje svoj nejaký analytický nástroj, aby to správne fungovalo. No potrebuješ uh, ty povedať uh, Facebook, keď pustíš nejakú kampaň, tak uh, Facebook musí vedieť čo najviac. Uh, od tých užívateľov, ktorých potom, ktorí prídu na ten web a či tam vykonali nejakú akciu. alebo mhm. máš zameranú kampa napríklad na konverzie a ten Facebook bez pixelu by nevedel, že či ten človek, ktorý zbadal reklamu a klikol na ňu, či následne potom aj nakúpil. Čiže nevedel by optimalizovať tie svoje kampane. Teraz vlastne je potrebné po novom kvôli iPhoneom nastaviť aj Facebook Conversions API zkrátke, že Facebook Kapi a vlastne je to taký inteligentnejší spôsob merania tej konverzii ako keby je to taká nastavba toho pixelu uh -huh. no a ty potrebuješ prepojiť svoj e-shop vlastne s Facebookom práve cez tento pixel a cez tento conversions API aby si vedel proste vyhodnocovať tie svoje kampane. Google Analytics ti ukáže, že aj bez, aj bez, pixelu ti ukáže vlastne či niekto, kto prišiel skrz sociálne siete alebo skrz konkrétnej kampane zo sociálnych sietí na web a na e-shop a nakúpil, ale Facebook by nemal tieto informácie, čiže preto potrebuješ ešte pixely a mm -hmm, ten pixel mm -hmm, a to kapí. Mm -hmm. Ďalej, čo je dôležité vlastne uh, nastaviť, uh, je Google Merchant. Uh, to znamená, že uh, je to ďalší nástroj od Google, ktorý keď chceš mať vlastne uh, pustené kampane na produkty, tak uh, sa to robí cez Google Merchant Center. To znamená, že vytvoríš si tam účet, vytvoríš si e-shop, nastavíš si dopravu, aké máš ceny dopravy, ako, ako dlho trvá tá doprava a detaily o firme. A zároveň vlastne vygeneruješ si z e-shopu tzv. produktový feed. Ten feed vlastne slúži na to, ten feed obsahuje vlastne zoznam produktov s odkazmi na obrázky, popisy, ceny nejaké štítky, keď sú ako akcia dodanie doprava zdarma a tak ďalej. A následne ty si vieš tento Google Merchant Center prepojiť s Google Ads účtom. Tak, ak tomu <coughs> správne rozumiem, tak tento nástroj vlastne je o tom, že ak si ja vyhľadám na Google, že hľadám podcastový mikrofón, tak sa mi tam zobrazia produkty s konkrétnymi e-shopmi, že kde ho môžem kúpiť. To je to. Presne, okay. to, je, to je tá shopping kampaň. A na to presne potrebuješ, na Google potrebuješ mať vytvorený tento Merchant Center, aby si mohol poslať tie produkty vlastne Google a potom na nich zobrazovať tú reklamu. Niečo podobné má vlastne aj Facebook alebo Meta, kde vlastne máš takzvaný katalóg produktov. Je to prepojené aj s Commerce Accountom keď vlastne to niečo, kde už si spravuješ priestor, kde si spravuješ vlastne Instagram shopping, Facebook shopping a práve t tento, tieto katalógy a takisto posúvaš Facebooku proste tento produktový feed a vieš potom mať jednak produkty v tých Instagram a Facebook shopoch automatizovane, lebo keď máš napríklad ja neviem tisíc produktov, tak nechceš ich tam pridávať manuálne ani... ani Uh, nejak to sledovať, tú dostupnosť. Čiže to sa robí automaticky, že raz uh, za nejaký, um, kľudne za každú hodinu uh, vie si ten Facebook uh, vyžiadať nové dáta alebo aktualizovať ten feed, či sa tam zmenilo, lebo nechceš napríklad inzerovať na produkty, ktoré už nemáš na sklade a tak ďalej. A tam si to vieš vlastne správovať. Čiže uh, ten feed si vy, vygeneruješ vlastne v e-shope a buď uh, Máš ten e-shop taký, že vieš si ten feed upraviť tak, aby to bolo všetko podľa pravidel, či už Facebooku alebo Google. Alebo použiješ na to nejaký externý nástroj, kde si vieš cez pravidla upraviť ten feed, napríklad Mergado. To je nástroj, kde vlastne pridáš ten feed jeden napríklad z e-shopu a následne si vieš nastaviť... Ja neviem, že chceš skrýť niektoré produkty, alebo chceš zmeniť uh, nejaký, akože mm, sa to robí ako, uh, cez pravidla, to znamená, že sa to pravidlo aplikuje na všetky produkty alebo na vybrané, že sa to robí hromadne, aby si nemusel práve každý jeden ten produkt mm, nejak mm. Uh, upravovať. Lebo ich krát sa stáva to, že e-shop ti vygeneruje nejaký feed, môže tam byť uh, zlý nejaký parameter, napríklad veľkostný alebo je zle označený a ty potrebuješ proste hromadne upraviť veľa produktov, tak práve na to využívaš tieto nástroje. A potom ten feed, tie feedy si už ťahajú, či už Google, Facebook, ale aj iné, napríklad porovnávače, Eureka, Glamy, mm Biano, čokoľvek, tak už si vedia potom ťahať ten feed priamo z toho Mergada, že už nejde to priamo ze shopu, že je tam ten mostík, to prepojenie. že e-shop, Mergado a uh, už konkrétna, konkrétny, konkrétny ten porovnávač alebo Facebook alebo Google. Mňa by zaujímalo, že keď máš nejaké produkty, tak od čoho to závisí, či ich môžeš mať na svojich, povedzme, tých sociálnych sieťach, alebo či ich tam nemôžeš mať, lebo aj my máme klientov, pri ktorých napríklad na niektorých sociálnych sieťach sa stáva, že tie produkty tam skrátka nie sú, nie sú schválené, alebo nie sú dostupné, že od čoho toto závisí? No, aj Google, aj Facebook, alebo každý porovnáva, má nejaké svoje pravidla na to, že ktoré produkty povoluje. A častokrát sa stane, že No, to vyhodnocujú roboty, tak sa ti stane, že ten produkt ti proste nepovolí a musíš požiadať o manuálnu kontrolu uh, alebo o ďalšiu kontrolu a keď ani tá, tak potom ti to musia skontrolovať manuálne, ale je lepšie vlastne si naštudovať presne tie pravidlá, čo ten Facebook povoluje, lebo keď uh, by si chcel pustiť napríklad uh, reklamu na uh, cigareti, CBD cigarety. alebo cigarety, mm -hmm tak ti to nepovolí, že sú tam proste uh, tie obmedzenia. Takisto, keby si chcel, ja neviem, uh, na TikToku uh, pustiť kampaň na alkohol, tak uh, nemá šancu. Aj keby si chcel pustiť uh, reklamu napríklad na 0% Radler, tak ti to ten TikTok nepovolí. A tam je dôležité si dať pozor uh, v rámci, hlavne teraz dosť uh, je problém... Uh, v rámci uh, mety, lebo tam uh, sa ti môže veľmi ľahko stať, že ti napríklad zablokujú účet ale, no, reklamný. Čiže už nepustíš reklamu cez ten reklamný účet. To je ešte uh, dá sa povedať vec, ktorú ty vieš jednoducho vyriešiť, ale uh, môže sa ti stať, že ti zablokujú uh, že zablokujú aj teba ako osobu, mm -hmm. že už na Facebooku alebo na Instagrame proste tú reklamu nevieš nejakým spôsobom pustiť. Mm -hmm. Čiže Uh, je to dosť akože taká zvláštna vec, lebo sa to, de sa to deje uh, dosť často, že ten Facebook proste uh, je, blokuje tie produkty alebo ruší tie reklamné účty alebo in inak proste jednoducho komplikuje uh, celú... Celý, tú, celý ten reklamný svet proste na tom Facebooku a veľa ľudí sa na tom už popalilo. Mm, ja by som ešte chcel upresniť pre poslucháčov alebo divákov, že spomínal si, že, že TikTok ti nepo, nepovolí reklamu napríklad na alkohol, myslel si asi Instagram, nie? že bavili sme sa aj minule, že ten TikTok ešte nemá povolené reklamy. TikTok nemá na Slovensku povolené reklamy, ale keď chceš inzerovať v iných krajinách, napríklad v Čechách, kde mm. už je to povolené, alebo v Polsku kľudne, tak môžeš zo Slovenska Ah, vlastne okay. slovenská firma môže tam promovať, mm, jasne, ale čiže. na Slovensku nie. Jasne, takže nevieš nejako targetovať tých ľudí na Slovensku, ale ak si aj tu na hotel firma, tak môžeš. Okay, okay. Takže máme teda tie sociálne siete a, a Google je ešte niečo, nejaké nástroje, aké sa využívajú. Viem, že si niečo spomínal aj o tom, že je to prepojené celé aj nejako s youtube aj tam sú predsa nejaké produkty, reklamy ako toto funguje. No máš ešte... Uh... V rámci týchto feedov alebo v rámci týchto prepojení, tak ty máš na výber, keď sa, keď predávaš napríklad uh, módu, alebo modu kľudne, tak uh, chceš ísť aj na ďalšie porovnávače, napríklad glamy mm -hmm. alebo Heureku a tam to presne rovnako funguje ako s Facebookom alebo s uh, Googleom, že jednoducho nahráš tam ten feed a uh, vieš na to jednak... Uh, tam si vieš tú reklamu spravovať tak troška jednoduchšie. Je to hlavne v forme toho, že zdvíhaš tie ceny vlastne za ten klik, ktorý si ochotný zaplatiť a vidíš proste jednoduchú tabulku, kde vidíš, že koľko si mal klikov, koľko ťa to stálo, koľko konverzií ti to prinieslo a tak ďalej. Čiže každý, čiglami alebo Heureka, alebo čokoľvek nie, niečo takéto, ich je veľa aj v rámci Európy, tak uh, potreb, tak uh, má nejaký svoj... Um, má nejaké svoje pravidlá, aký feed a čo ten feed musí obsahovať s tými produktmi, aby ti to schválili. A v tvojom záujme je, aby uh, si nesplňal len tie základné požiadavky, ale aby si ten feed mal dokonale vyladený, aby... Uh, Všetky, aby si splňal všetky tie ich uh, Poži požiadavky uh -huh. a tým pádom uh, si znižoval vlastne uh, vie, vie, vedia tie porovnáče ako lepšie uh, zobrazovať tie produkty tým ľuďom, ktorí to vyhľadávajú na tých porovnáčoch a vieš mať potom nižšiu cenu uh -huh. napríklad za objednávku. Máš, <kým> čiže... No, väčšinou všetko funguje ako keby rovnako, že nemáš tam nejaké... Uh, že by to bolo niečo ťažké, ako že tá administrácia už priamo toho glamy alebo tej heureky a tak ďalej. Tam si vieš pridať ešte potom rôzne možnosti, že príde ti... Uh, napríklad z heureky to ľudia poznajú, že ti príde po nákupe ešte nejaký dotazník, uh, kde ty vieš ohodnotiť ten e-shop, uh, alebo deti vedia ľudia hodnotiť e-shop a nechať nejakú recenziu, následne vieš získať, dajme tomu nejaký odznak. To sú tie overené zákazníkmi a takto? <kým> Áno. Okay. A vieš to zobrazovať potom na svojom e-shope a, a pre niektorých ľudí to môže mať, ako, keď to ten e-shop má, tak je to pre nich väčšia dôveryhodnosť. Takže dá sa so povedať vo všeobecnosti, že nestačí ti mať len ten e-shop a byť na Google, ale využívať v rámci toho svojho odvetvia všetky ponúkané možnosti, nie? ak to chceš akože maximalizovať ten svoj predaj. Tak musíš, musíš skúsiť, ako keby, musíš byť všade, kde je tvoja cieľová skupina. Keď už chceš naozaj predávať, tak to nie je len o tom, že mám pustenú napríklad iba Google vyhľadávaciu kampáň alebo iba kampaň na sociálnych sieťach, alebo nikdy nechceš mať iba jeden zdroj tých klientov lebo sa s tým zdrojom môže čokoľvek stať a uh, potom zistiť, že zrazu nepredáš nič. Však uh, tých zmien bolo strašne veľa. Odkedy um, aj Facebook začal, tak vlastne nebola na ňom reklama, tak uh, tá organika uh, tam bola obrovská proste z jedného, dňa na, z jedného dňa na druhý to ten Facebook sekol úplne a už tá organika klesla na proste na 1% alebo na pár percent, jak pri ktorých príspevkoch. No a tí, ktorí boli zvyknutí na to, že mali objednávky uh, z Facebooku úplne zadarmo, tak zrazu už nemali. A mm -hmm. teraz čo budú robiť? Vieš, čiže je tam veľa vecí. Tam potrebuješ uh, si ten e-shop napojiť uh, napríklad na nejaký newsletter systém, posielať uh, tým svojim zákazníkom už aj uh, nejaké newslettere, to ti vie priniesť objednávky, že tých vecí je tam potom veľa. Vieš to napojiť na nejaký afilé systém, ako je Dognet a to funguje tak, že keď splníš tie pravidla Dognetu, tak sa dostaneš vlastne do ich siete a vieš vedia si ťa ich publishery, to sú nejaké, si to môžeš predstaviť, aj nejaké blogery alebo niečo, si vedia, sa vedia zapojiť do tvojej kampane a oni dostanú províziu z každej objednávky, ktorú ti prinesú. Čiže je to také celkom zaujímavé, lebo ty platíš vlastne iba vtedy, keď ti, keď ti prinesú mm, objednávku mm, a z toho zaplatíš percenta. Je tam veľa spoločností, ktoré toto využíva, čiže stále to rastie, ale pri novom e-shope to, ne, to nemá zmysel, lebo ani ťa tam nepustia a musíš mať ty už e-shop, ktorý funguje a musí proste generovať niekoľko stoviek objednávok mesačne, aby, lebo nikdy to nebude fungovať tak, že máš 0 objednávok a teraz pôjdeš na sieť a tí ti prinesú x objednávok. Oni ti vždy zdvihnú ten počet objednávok keď je dobre tá kampaň spravená a tie provízie zaujímavé, tak ti to môže priniesť 10 až 15 náraz obratu, ale keď ty máš obrat 0, <kým> tak tých 15 bude stále 0. Mm, <kým> <vieš>? mm -hmm. <kým> <kým> Rozumiem. Tak to vlastne sa dá povedať aj o, aj o tých newsletteroch, nie? že keď máš ten nový e-shop, asi nemáš kontakty na to, aby si ich posielal, takže treba využiť iné možnosti. Kým... Presne tak, musíš najskôr získať tých zákazníkov, ktorí uh, začnú nakupovať a je dobre pracovať proste hneď od začiatku aj na organické návštevnosti čiže mať minimálne kvalitne pripravený ten e-shop uh, mať nastavené správne všetky tie metatitly a metadescription a tak ďalej uh, ja neviem, štrukturovaný texty, používať A1, A2 nadpisy a následne potom vieš začať budovať aj nejaké odkazové portfólio a si začať budovať aj nejaký svoj obsah na tom webe. A to ti vie prinášať v budúcnosti ďalších klientov už prakticky zadarmo, lebo už ten obsah si raz napísal. K tomu by sme si mohli dať nejakú samostatnú epizódu, lebo mňa celkom zaujímajú všetky tieto kľúčové slová, ako správne písať, aby sa dostali k tebe ľudia, tak o tom by sme sa ešte mohli pobaviť potom aj samostatne. Dobre. Dobre, tak ja si myslím, že toto na začiatok k týmto napojeniam, akože keď si to pojdú ľudia vlastne teraz robiť, tak nie je to nejaký návod, že ako si vytvoriť Facebook Business Manager, No, môžeme to niekedy v budúcnosti spraviť, ale išlo o to, aby vedeli, že nie je to len o tom, že pustiť si e-shop a teraz vlastne čakať na objednávku, mm -hmm. ktorá možno by nikdy ani neprišla. A stále keď si neviete, dať, neviete si poradiť, tak sme tu my. <laughs> tak. Okay. Ďakujeme.